Ahoj, milá košikárka. Vyplnila si si doručovacie údaje na tento tvoj prvý balíček na pletenie košikov z Pedigu, do ktorého som dala materiál na upletenie jedného takéhoto košika a cez to všetko si objednávku neodoslala. Moja otázka je, čo sa stalo, čo ťa vyrušilo? Najčastejšie, keď sa pýtam košikárok, ktoré ešte v živote nikdy neplietli a vyplnili tento formulár, ale objednávku neodoslali, tak sa ich pýtam, čo ťa zastavilo? A najčastejšie odpovede sú, neviem, či to dokážem, nemám v tom prax, neviem, či som na to dosť zručná. Moja odpoveď je, preto je to začiatočnícky kurz, v ktorom ťa vediem úplne podrobne. Prvý krok, druhý krok, tretí krok. To znamená, ako máš materiál rozbaliť, ako sa s ním pracuje pred kurzom. Takisto ti tam vysvetľujem, aké nástroje si máš pripraviť a keď ich doma nemáš, tak čo si môžeš pripraviť namiesto tých nástrojov, ktoré sa originál používajú pri takomto pletení. No a takisto ti ukazujem kurz úplne od začiatku. Ako začať, ako pokračovať a ako košík dokončiť. Takže ak stále máš túžbu naučiť sa to, zídi dole na tejto stránke, vyplň si formulár, kde si objednáš takúto krabičku už aj s materiálom a ja sa už na teba v tomto začiatočníckom online kurze pletenia košikov z Pedigu s Rybiškou teším. Maj sa krásne a do pletenia takéhoto košika.